No takže máme dnes 8. júna 2021 a po neúspešnom minulotýždňovom kaprárení v Kozárovciach som sa rozhodol, že si prídem na chvíľu pohádzať, keďže od 1. júna sa môže privlačovať. Tak ja tu v Turej na tejto časti Hrona, čo ja volám, že Rio Ebro, turánske Rio Ebro, tak si trošku pohádžem s mojou udičkou privlačovou, obyčajnou Sea Spin Steel Power, damáckou Shimano Twin Power, ktorý má už nejakých 16 rokov a odhádzaných má naozaj veľa tisíc hodov. A dosť veľa sumčekov sa už pochytalo naň, aj 32 kg sumec sa naň chytil na to Šimanko a šnúru mám Power Pro 30, čo je akože asi na bolenie najlepšie, ale nemám tam žiadnu inú šnúru, takže idem hádzať s tým, čo mám. A keďže ja používam woblery, tiež len takéto veľkosti, no neviem, či to vidno, ale tiež len také nabolenia, keďže ja menšie nedávam. Takže čakám buď záber ničoho, ako zvyčajne, alebo záber veľkého bolenia. No. Teda sumce a zubáče by sa nemali loviť, ale keď zaberie, tak sa pustí a to je všetko. No. Takže idem si to vyskúšať. Ešte raz je 8. júna, kedysi sa nedalo, si dobre pamätám, že nedalo sa v tomto dátume ešte privlačovať, ale časy sa menia a zákony sa tiež menia, takže dokonca sa mohlo chytať od 1. januára do 15. marca, sa mi zdá, že sa mohlo, ale ja som neprivlačoval, akože mňa to nebaví zime privlačovať, ešte aj toto je doskoro, no. Hron je dosť búrlivý tu, samé pereje, samé je ešte vyššia hladina ako je normál. No. Takže idem si to vyskúšať, zo pár rázy hodiť. No a samozrejme, čo nemôže chýbať na rybách, čo nemôže chýbať v takomto teple, keďže je skoro 30 stupňov bolo cez deň. Tak, Budweiser Budvar Czech Lager. Takže si dáme český lager Budweiser. Aj si ho hneď otvorím. Jednou rukou, samozrejme. A na zdravie, dobre to pení už. Paráda, chladené, úplne studené z chladničky. Na mravce môžete sa ísť chladiť pod pivo. Môj malý wobbler Salmo. Salmo od Tibora. Kedy si mi ho predal za 1 euro, tak toto Salmo už nachytalo veľa šťúk, veľa sumcov a ešte stále ho mám. Salmo. Hlavne dobre nastaviť brzdu, aby bola napevno, ale aby aj púšťala. Aby to bolo také, že pri záseku. No a ideme nahazovať.
Takže ešte raz, máme toho 8. júna 2021. Pred chvíľou som sa presťahoval sem pod brány, tu v Turej, lebo pod elektrárňou, trošku dole nižšie, to volám, že Rio Ebro, a pohádzal som trošku, no, silný prúd, víry, žiadny záber, to je normálne, akože tu v Turej. Zase netreba čakať ako v Amerike, že človek si zachytá, no tak tu, keď máme jeden záber, tak sme radi. Takže tu som pod bránou, pod bránami teda, a vyskúšam ešte zo pár hodov spraviť a ide ešte domu. Toto mám najradšej, keď sa prehádzujú háčiky cez šnúru. Toto mám najradšej, no ale s týmto to chodí, bohužiaľ. Nič s tým nenarobíš, jednoducho treba hádzať, vyťahovať, hádzať. A niekedy sa to nevydarí, no. Tak, zapenzi. A ideme vyskúšať chytiť boleňa. Alebo jalca. Tak s 30 šnúrov sa ťažko nahadzuje ďaleko. Ale tak viem nahodiť asi tak za polovicu. Tesne za polovicu, nejakých 35-40 metrov. Není to veľa, no ale sem stačí aj 28, ale niekedy sú prekážky, tak je tá 30 asi lepšia, ale ťažšie sa nahádzuje. No. Musí byť ťažký wobler. Samozrejme tieto woblery sú viac menej určené pre väčšie ryby, ale teraz už môžeme chytať veľké šťuky, takže toto je wobler na obrovské šťuky, alebo teda väčšie, ale chytil som ho na tento wobler aj mierečnú šťuku, takže nie je to tak, alebo dokonca ešte aj menšiu šťuku. Nie je to tak, že je to velikánsky wobler 14 cm, tak teraz fú, len veľké ryby budú brať. Zábere aj malá ryba. Takisto ako na bojlesi, veľké 24-ky vedia zabrať normálne aj pleskáčiky, tak na tento wobler môžu zabrať aj malé jalce alebo malé šťuky. A šťuky už môžeme chytať, takže dokonca aj brať. Ale mne osobne šťuka nechutí, takže keď nemusí, nech nezabere. No. Nepotrebujem sa trápiť s rybami, ktoré nie sú až tak nejaké hodnotné. Samozrejme, kto nekonzumuje ryby, tak tomu je to jedno, čo chytí. Momentálne mi je to jedno, čo chytím, pretože ani sumec, ani zubáč by sa nemal brať. Nesmie sa brať. Takže je mi to jedno, čo zaberie, ak zaberie. No a teraz si vymením woblerík a dám tam takýto podobne sfarbený, malo by to byť niečo ako ostriež, trošku je obúchaný, ale tento by už mal ísť hlbšie, taký hlboko potápavý, je bez háčika, takže teraz namontujem nejaký háčik, aby to bolo aj s háčikom. No, dáme brýle sem. Čo z toho sa uvidí. Takže môj bezuzlový uzol, takto ja si prichytávam woblery, nedávam tam karabinky, je tam len šnúra, není tam žiadny náväzec. A potom to zaistujem s takouto silikonovou hadičkou. Takže takto je to naviazané, že
odtočím, žiadna karabinka. Vlastne šnúra je tu na voľno. No, dobre zabrzdený navijak. Takže prehodím si tento môj drôtik. Je to z medeného drôtiku, netreba to kupovať. Sám si to človek vie vytvarovať. Je to takéto esíčko. Z medeného drôtu 1 mm alebo 1,25 stačí to úplne. A tu je očko, to necháme tam. Prevlečie sa. Takto. Neviem, koľko toho vidno. Teraz. Len treba prehnúť šnúru na poli. Treba ju zaháknúť nakoniec. Omotávať. Len omotávať. Netreba zviazať nič. Je to bezuzlový úzol a vyťahne hocičo. Hocičo, čo je vo vode. Žiadny úzol sa nevyrovná. A potom už len natiahnuť. Silikónovú bužírku, ktorá chráni vlastne šnúru, aby sa rozplietla na drôtiku. Takto. To je všetko. No a teraz dám háčik. Na brúško dám jeden trojháčik a malo by to stačiť. Výborné sú tieto kliešte od Freestyle, od Spra. Takže na výmenu háčikov ja si krúžky sekám z prúži. Toto je Black Cat trojhák. Maličký trojhák, ale Black Cat. To bol najmenší, čo sa dal kúpiť. A tu je vlastne krúžok strihaný z pružín, keďže sú pevnejšie ako sú originálne. To len nastriham a takto normálne dám dole. A nahodím si trojháčik a druhý wobbler. Samozrejme, že mám ich pripravené, ale teraz ukazujem, ako sa to robí. No a dobre veľký krúžok, dobre veľké pružiny. Je to z ťažnej pružiny, nie tlačnej. A zaistíme. A je to tam. No a táto kombinácia úplne stačí na poriadného dravca. Netreba dozadu vôbec trojháčik. Keď zabere, tak zabere zo spodu, alebo tak. Keď to má poriadnu gambu, tak to zaberie. Lebo ono to, keď to pláva, tak sa ten trojháčik o to brúško pritlačí. Ono to takto nevisí, keď to pláva. Ono sa to pritlačí brúšku a ako vidíme tam prakticky ten zadný chvostík je kratučký, takže keď tam zabere poriadna ryba, tak ten trojhák tak či tak chytí. Takže je to zbytočné nejak extra natrojhákovať jeden wobbler, lebo ako vravím, keď sa dáva na brúško, stačí to a nedopletú sa háčiky zbytočne. No a ide tento hĺbšie potápavý. Oblerík pekne pracuje. Myká chvostíkom, keďže tam nie je ten trojháčik, tak ešte krajšie myká s tým chvostíkom. S tou zadnou časťou, ten dvojdelný voblerík. Úplne to náhodne myká.
Keďže je to hlboko potápavý wobbler, po nahodení sa ho snažím dostať čo najhlbšie, do tých 3 metrov aspoň. To znamená, že špičku dám dole, ťahám, vtedy sa potápa. Musím vedieť, kde je asi koniec vykameňovaného brehu pod vodou. Takto už sú pozatrhané woblery, človek to už niekde zistí. A potom pri konci začínam dvíhať, aby sa ten wobbler dvíhal, lebo inak sa zachytí do tých kameňov. Takže netreba ho ťahať až úplne dokonca s položenou špičkou, lebo sa zachytí pod tie veľké balvany. No a potom už je šanca taká, by som povedal, 0%, že človek ešte uvidí wobbler, lebo keďže tu je 5 metrov vody predo mňou a zalezie medzi kamene, medzi tie veľké balvany, tak tam už není šanca. A voda má nejakých 14-15 stupňov, takže neviem, kto by sa tam kúpal v takejto studenej vode a hľadal tu wobbler v 5 metrovej hĺbke. Takže ešte predtým, ako wobbler prichádza ku kraju, tak treba nadvihnúť špičku a treba to dvíhať, aby sa nezachytil do kameňov, do skál. Wobblery, ktoré sa netrasú alebo málo trasú, pracujú, tak sa dajú rýchlejšie ťahať, aby trošku aspoň zavibrovali. Dravcom to nevadí, jedine šťuka je trošku taká malátnejšia. Ale kto sumcuje, tak tam to absolútne nevadí, nejaké rýchlejšie tempo. A keď je wobbler taký, že pracuje dokonale, trase sa aj pri nízkych otáčkach, na výjaku samozrejme, tak sa dá aj pomalšie ťahať, lebo pracuje. Ale dneska nie sú nejako dravce pri chuti, ale ani nevidno nikde, že by lovili. Absolútne ich nevidno. Ešte zatiaľ som nevidel dneska, že by zalovil boleň, alebo jalec, alebo šťuka, alebo voláčo také. Tak 8. jún, dneska je nejaký hluchý deň, bolo teplo. Skoro 30 stupňov, 29 stupňov. Takže na tieto veľké wobblery alebo väčšie, ťažšie wobblery treba aj silnejší prúd s gramážou aspoň tých 80 gramov. Táto je 120 gramová dámka, 2,70 dĺžka, stačí to tu, úplne to tu stačí na hrone. Netreba žiadne 3-metrové udice a keďže tu sa dá počítať aj s osumcami, tak neviem, či je dobre sa hrať tu s nejakými silónikmi alebo tenkými šnúrami, no. Priebežne si treba kontrolovať aj brzdu, aby to bolo poriadne zabrzdené, ale aby sa neotrhla šnúra, no, pri zábere. Keďže tu sú rôzne pod bránami ryby veľkosti, takže ja tu mám 32 kg sumca najväčšieho a dá sa tu počítať so všeličím. Veľkými šťukami, veľkými sumcami, veľkými boleňami, veľkými šťukami, zubáčmi. Takže tuto je, tu si človek nemôže byť istý, čo zaberie. Ale zatiaľ pri chuti nie je nič, žiadna ryba. Teda aspoň nie na moje wobblery, no, keby tam dám niečo iné, možno by boli
zábery častejšie na bolenia, dajme tomu, ale ja nemám boleňové woblery, ani ich nekupujem. Čo mám, to dám a hotovo a neriešim. Čo je cielená, necielená ryba, Pane Bože, je to wobler a hotovo, neriešim. Je to na šťuku, je to na sumca, je to na bolenia, je to na zubáča, je to na všetko. Je to wobler. A woblery sa nedelia na šťuky a na sumce. To, kto rozdeľuje tu, tak asi veľmi toho pochytal v živote, pretože na jeden wobler sa dá chytiť každý jeden dravec. Od jalca až po sumca, takže žiadna selektácia tu neexistuje. Že... Niekto by povedal, máš veľký wobler, tak chytáš úmyselne sumca. No pravda, a kde je veľká šťuka? A zožere 25 cm wobler jak nič, aj 30 cm. Volá, čo sa chytilo. A je tam. A je tam. Nejaká rybka sa chytila. A? Takže takto sa to robí, páni. Takto sa to delá. Áno, čo to máme za rybku? Čo to bude? Keď to bude? Takto sa to robí, priamy záber. No čo to bude? Podľa mňa ryba. Takto sa to robí. A je to malý sumec. Je to malý sumeček. Takže takto som to predviedol. Dneska je 8. júna 2021. A... Takže takto som to predviedol, ako sa to robí, privlačuje. No, ako som povedal, netreba tam dávať dva háky. Stačí na brucho dávať jeden trojhák. Je to malý sumček, ale takto berú aj veľké sumce. Všetky sumce takto berú. To znamená, že ho pustíme samozrejme aj hájeny. Ešte stále do 15. a ešte je aj podmierečný, takže... Pekne si ho vychutnáme. Pohľad. Snažil som sa ukázať, ako sa chytá sumec, alebo aj ostatné tieto ryby, dravé na prívlač. Ako vidíme, tam je ten veľký, väčší trošku trojhák, black cat. A tam je to očko, čo som spomínal, strihané zo strúžím. Je to kvôli tomu, lebo veľké sumce dokážu originálne háčiky z woblerov a originálne krúžky roztiahnuť pri unavovaní. Takže si treba nastrihať z pevných krúžín kombinačkami tieto očka, tieto krúžky. No, nech sa nadýcha. Nech si to chlapec užije. Na tom trojháku a pôjde späť. Samozrejme, že pôjde späť. Tak som rád, že aspoň toľko to som mohol dnes ukázať. 8. júna. Takto sa to robí, no. Tak ryby sú na to, aby sa chytali. Či sú hájené, alebo nie sú hájené. Pokiaľ je lov povolený, treba ich len púšťať. Opatrne vybrať hák a pustiť. Ja používam na vyberanie trojháčikov, alebo teda háčikov,
Tieto elektrikárske kliešte dlhé sú najlepšie. Tomuto sa nevyrovná žiadny peán a nič, sú pevné a jednoducho niekedy človek nemá na výber, musí ísť do toho háčika trošku tvrdšie. A tieto elektrikárske kliešte sa mi veľmi osvedčili. No, sumeček. Ja si ťa takto odhákiem. Dúfam, že to bude vidno. Takže len vyháknem. A ryba ide naspäť. A ryba je naspäť. Takže ani som sa jej nedotkol. Tieto pevné kliešte elektrikárske značky Knipex, samozrejme to sú značkové. Toto sú trojháky, ktoré sú veľmi pevné, tieto blackety. A tieto krúžky, čo si strihám z pružín, neprekoná ani 100 kg sumec, to sa nedá. Jednoducho sú veľmi pevné. No. Takže woblerík, ostriež, alebo čo to je. A sumček. Takže som spokojný, na dnes skončím s rybačkou. Chcel som len predviesť, ako sa tu v Turej dajú chytať pravé ryby na wobleri. A sú tu aj sumce. Je tu dosť sumcov. Treba byť len trpezlivý. Netreba si voliť nejaké extra tenké šnúrky, nejaké silony, to už vôbec nie. Ja by som odporúčal minimálne 28 šnúru a používam Power Pro už dlhé roky. Ja používam 30. Takže ešte nebol sumec, ktorý by túto 30-ku potrápil. Neexistuje. Neexistuje taký sumec. To by som skočil aj do vody a vybral by som ho. A samozrejme, že už aj pustil, lebo nad 130 cm púšťam sumce. To je moja horná miera. A dúfam, že sa nájde aj viacej rybárov, sumčiarov, ktorí túto mieru, možno aj menej, ale tak sumec do 120 cm je ešte celkom jediteľný. Dá sa ešte vysmažiť. Je to ešte jedlá ryba. A dobrá ryba. Nemá kostičky. Vyrovná sa mu jedine zubač, ktorý je prakticky ešte lepší, čo sa týka mesa. No a tí, čo chytáte a púšťate ryby, tak moje videá radšej nepozerajte, pretože ja som rybár, konzumujem ryby, mám ich rád. Kapra už nekonzumujem, keď nemusím, pretože je to ryba, ktorá, by som povedal, sa rovná tak jalcovi, no, čo sa týka mesa. A tieto sumce a zubáče, tak to je to. Šťuku nemám rád, poviem takto prečo, lebo je plná kostičiek, má suché meso. A to je tak dobre na halásle. A sú špecialisti, ktorí vedia šťuku aj pripraviť dobre. Napríklad je dobrá pripravená na pekáči v rúre, obložená slaninkou, vyšpekovaná so zemiakmi, cibulou a tak ďalej a tak ďalej. A ešte na vrchu obložená šťuka sírom, so sírom. No ale jak všetky ryby zodieram, takže s kožou nejem žiadnu rybu, lebo tá koža sa neprepečie, nie je to nič chutné, tak niekomu chutí tá koža, aj pečená rybacia, ale mne osobne nie. Takže bye bye, majte sa, ukázal som vám niečo, zase niečo z mojej rybačky a poteším sa, keď budete ukazovať aj vy viacerí takéto videjka a hlavne z tých vašich nejakých tajných receptov, čo sa týka aj privlačovania, by som privítal. Lákajú ma tie gumičky. Mám 4 udice na zubáča a neviem chytať zubáče. Nevadí. Raz sa to naučím. Čau.